Čaute, zdravím vás, ja Lasadodo, dneska u nového modpacku, ktorý sa volá Pixel Spark a tento modpack však nie je odo mňa, ale neviem, kto vlastne vymyslel, že to je jedno. A boli asi 4, ja mám taký pocit, pretože 4 majú tu servery, takže boli asi 4. A hráme na Pixel Sparku, Pixel Spark Island. A tam je trika, ale ten vlastne už patrí niekomu, tak nič. No a dal som si vlastne kit start a vlastne 10 pokebalov, nejaké tie healing, toto je že full heal a revive. Revive neviem na čo je presne, tak ten moc ani na tú, ten nám je na hovno, nevie poradné útoky. Keďže Pixelmon som hrával už kedysi predtým, ja som zvedavý, čo to všetko zmenilo, čo sa tu všetko popridávalo. Yanmega, ale tam má vysoké levely, to má na 40, do 20. To je Yanma, aha, dobre, Yanma, myslím, že to je Yanmega, keby to bola Yanmega, tak sme v prdeli už. Kde je tá Yanma s tým 4. levelom, tá by sa nám šikla. Tu je to 6, tá sa nám šikne, ej! Ne! You send out... No, Heureka. Oshawott tackle. Attack! Good job, Oshawott. Tackle. A ešte raz. Tam má quick attack. Musíme si ho chytiť. Má 3 útoky. To som zvedavý. A strašne. Use tackle. OK. Boom. A som sa naučil... Ty vole, to okoľko... Tyjo, Oshawotté. Dobrý Oshawott, dobrý. Len rozmýšľam, kde sa ale tu dá vyhylovať. Nechcem si to tu odrazu toto. Ja mám tak asi, že asi odrazu evolvnem na Divata. Alebo odrazu na Samruta, ja neviem. Divat je celkom... Divata som moc neskúšal, Samrut sa mi moc ľubí a Oshawott mi príde taký zlatý. Tu je heal. No. You don't have permission? Veď to je healer, nie? Permission to open that in this area. To si ako robíte z mňa teraz momentálne prdel však. Kde mám ísť healovať? Kde mám ísť akože healovať, ty vole? Where is healing machine? Please. Warp Tiki, alebo Spawn. Warp Tiki. A to vypadá celkom dobre. A to je trade mašina. To nechcú. Tu máme healing. Jak to cyklo? Kit, starter. Aha, každý mesiac. Čiže za mesiac a 3 dní by sa to malo... Aha, dobre, takže mu bude teraz otadzovať. No. Pokébal. Potrebujem 4 tieto, hej. A... Hello! Tam je Litvika, ten je celkom wild a má dobrý level. Aha, Litvik je už odrazu v battle, ale že to mi nepomôže. Na to by som si možno aj chytil, ale ten má to na hovno útoky, ten sa mi moc neoplatí. Tohle sa mi oplatí na lietanie, ak je tu povolené. A tamten! A dosť pochybujem, že ho chytím. On ma veľa zabije na jedno ráno.
len dúfať, že mám momentálne na hovno útoky. Tackle a už som na spawne. Ne, už som sa vyhealoval. Nurse Joy. Proti nemu sa to neoplatí moc. Voltorb je elektrický, ten by sa mi hodil. Kurde, moment, ja si vypnem Skype. Tak, aby nás nič nerušilo. Tam tento je Lapras? To je Lapras, či sa mi to len zdá? Tamto. To nie je Lapras. To je Lapras. Ale čo tu robí Lapras? A ten už asi koho si je, neviem. Ja mám Ošavota. No. Warp. Idem asi spawn. To pomôže. Ošavote vrace. To je úplne epické, keď to tak poviete. Ošavote vrace. Shelter, level 10. Ideme sa na XP? Nie, už je already in battle. Tento Ošavot je wild, ale ja Ošavota mám, to nepotrebujem. To je Ošavot, sú Sheldre. No. Watergun, aj keď to moc na ňu nepomôže, ale Watergun. Teraz tackle. Sledujte na ten útok. Prečo mám taký pocit, že ten Watergun, ktorý je na ňo not very effective, mu ubere toľko, čo... To je Supersonic, to nerobíš prdel. Odkedy vie Supersonic? Ty vole, to je unbíbedlivé. Použij na ňu už konečne ten útok. Ošavot is still confused, oh my god! It hurt confused, takže toto budeme ešte dlho. Ošavot is still confused. Teraz nesmie trafiť, no. Drž. A teraz dokončí to Watergun. Nevyžral ti moc nepomôže. Četod je dosť na hovnu typ, ale... Moves. To si vymením. Tento delitnem. Tento move, ja ho chcem delitnúť, tak mi ho delitni. Áno, chcem, aby zabudol. A to isté chcem, aby zabudol aj toto. Tak. OK. No, teraz. Ošavote vrace, zlobíš. No, kam teraz? Bellsprout by sa mi možno hodil, ale... Bellsprout má tail, tento, no. Bude vedieť aj Solar Beam. Nájdem si radšej Turtwiga, Turtwig je lepší. Sajda s vysokým levelom, no ty vole, ak nemá tenton, tak je úplne topový ten Psyduck, pokiaľ nemá Tackle alebo Confusion, tak je úplne topový, pretože je totálne na hovno. Ale pre mňa je topový, pretože ho môžem zabiť. Ne, jo. Aj podľa mňa on to bude mať, Watergun. Keď to na ňo vôbec nepôsobí, ale... No to budem dlho. Budem používať len Tackle sa najviac asi hodí do toho. Fury Swipes! Dead, you're dead, bitch.
Kam ideme, do ktorej prdele? Pokémon Nature Grass. Green stats, orange no stats. Ten som nejak trošku nepochopil, nevadí. Musíme si proste chytiť dačo poriadne. Alebo si aspoň toho Ošavota hodiť na Samruta a aj Pidgeota. Toho keď sundáme, tak by sme mali mať vystarané. Alebo pokiaľ má nejaké také... Tento... No. To je po nás. Tento Pidgeot to vedel... Tým, že vedel Gust, tak určite vedel Quick Attack a Tackle. A to máme hneď 3 útoky, ktoré uberajú. Nie dosť malá šanca, že by trafil ten štvrtý. A ešte ten nevieme, aký má. A niekedy sa aj taký, že vlastne dajú len Quick Attack. Ten Tackle zabudnú. No to je jedno. Milk tak, aký level? 5 na hovno. Ale môžeme ho sundať. Mohla by nám z neho spadnúť aspoň koža. No veď doňho! No. Watergun, aj keď nám to Prdlajs pomôže. Možno ho dáme na jednu ranu. No aj sme ho dali. Máme Ice, Snowball. Tyjo, dobre mi. Na týchto horách by mali žiť bojové typy, ale... To spôsobom, že tu nejaké žijú. Počkajte, ja si dám... Max framerate si dáme 30. Ja nám to bude chvíľku lagovať. No ty vole. Fanfi, ten je celkom dobrý, ale... Level 5! To radšej ho zabijem. Shackle. Ten neviem, aké má presne útoky. Shackle bol jediný taký Pokémon, ktorého som väčšinou nevedel útoky. On mal také väčšinou záhadné, by som povedal. On väčšinou asi používal Confusion, by som povedal. Vpadne nejaký ten Tackle. Bide. No ty vole. Welcoming Energy. Na neho sa asi zídu hlavne tieto. Watergun a tieto a tak. Vodné. Ale keď ho zase sundám, tak bude mať úplne topové. Už bude mať vystarané, pretože by mi ho mohlo hodiť až už na Divata. To je od levelu 16. Pokiaľ mi ho teraz nesundá. A teraz, dobre, teraz ak sa tomuto nevyhne, tak už máme Divata. 13, 14, 15. Nie! Ešte není Divat z neho. Kurde. A mám také myšiel seky. Kurde. Video settings. Animation all off. Už by sme mali mať trošku menšie seky. A ja sa vlastne čudujem, prečo mi to seká. Ja mám zapnutých toľko programov, že keby mi to nesekalo, tak to je úplne sveté. Nechce sa mi to všetko vypínať. Na čo mi je kabel? Aha, to mi spadlo asi z neho. No nie asi, ale určite. Level 15, no ale to... Kurňa! A 21 sme sundali, ja myšľam. Teraz premýšľam nad tým, že... Kebyže aj na niekoho teraz zaútočíme... Máme tohoto, ale no zase... Moc... Aerodactyl, na toho by vodné útoky boli dobré, len... Aký má level, ak má na 30 level, tak môžem ísť do prdele. A nie ešte s tým fight. Neutekaj mi teraz chvíľku, chcem vedieť iba aký máš level. 32, ale môžeme to skúsiť, čak čo. Watergun. Rush it. No ty vole. Supersonic is confused. Teraz sa zabije Ošavot sám, pokiaľ nemá Tackle, tak Aerodactyl. Že by sme ho sundali? Alebo si ho chytíme? A neviem, asi si ho chytíme. 32 sa nám hodí. Thunderfang!
si ze mě děláte prdel? Pokiaľ niekto z vás nevie, čo je Thunderfang, je to blesková vlajka v preklade, alebo to je flag v preklade, ale no je to niečo proste toho rovnakého typu. On má Charmeleona. Asi sem dá s tebou zápas, more. Dig, more, gaďo. Poď fight. Top. Tak. Ne. Moltres. Gyarados. Môžeme si aj premenovať vlastne Ošavo, tak keď nad tým teraz tak rozmýšľam. Drifloon. Tam je Wildness Moltres. Jeden Pokéball do ňoho môžeme využiť. Aj keď je šanca nulová, že sa nám chytí, ale... No čo, no tak aspoň sa zasmiejeme, že... Ako debilne som minul ten Pokéball. On vyzval. Nás niekomu patril nakoniec, a nebol Wildness. Teraz robím to samé, čo som robil predtým a spavnú sa mi tu Pixelmoni. Pretože to takto túto horu obehnem teraz do kruhu. Teraz keď sa tam vrátim, tak tam už budú, stavíme sa. Tamto, hej. Nie tu, tamto. Musím si vlastne zabehnúť. No to celkom dlho to trvá, kým sa spavnú, no. Ale je celkom dobrá hudbička na tomu hra, to musíte uznať aj sami. Top music ever. Spavnete sa tu, či ne? Asi ne. No nič, my ideme asi ďalej teda. Sem ideme. Ja nechcem ísť do tej džungle, ja chcem hľadať práve, že dade sem. No sa väčšinou sa spamnujú. Aha, už sa tam asi jeden spamnul. Je to Geodude. Nie, Graveler. Gravelera by sme mohli sundať. Ten je kamenný typ, na toho voda pôjde úplne epicky. Prečo hneď Magnitude? Ty vole! Ako my by sme ho sundali, keby sme mali prvý útok, len neviem prečo vždycky vyzývateľ má útok druhý. A to také... Občas je to také dosť na hovno. Občas si vždy by som povedal. No nevadí. Poviem, že tam niekto je a že tam furt betlí, aby sa tam spavnili takí tí čuráci obecní a... Tam je... Tam to je buď... Drifloon alebo... Drifloon. Že mohol sa nám tu spamnúť ešte tento Magnemite. Ale Magnemite by som bral. Ten je oceľový a zároveň tento. Jak to poviem. Elektrický. Podľa mňa táto kombinácia je dosť taká, že toho sa dá asi poraziť tak veľmi dobre, keď máte bleskového a kamenného, alebo skôr asi najlepšieho porazíte vtedy, keď máte dačo poriadne. Ja skúsim po ňom hodiť Pokéball, len pokiaľ sa to už opravilo, tak to ani nepôjde hodiť. Aha, výborne. Musíme ho vyzvať do súboja. Teraz nás odbije znova. No, why not? Ako z 0 HP, my pokračujeme. Ako, I love buggies, but this is most important bugs. Bugs. Everywhere. Pod 0 meno
46. And ty vole, tu je zakázaný. Zakázaný tu je caps lock. No similar message. And battle. Thanks. Takže dokonca je to úplne epic, keď tí ľudia čítajú. Viete, ja si to idem pozrieť, čo sa dá. Pokeball Trader, Pokeball Trader. A čo mi je Pokeball Trader, ty vole? Ja potrebujem predávať. Ujovci, predávať. Predávať potrebujem. Drop Trade. Eine. Second eine. Tak. Lat ani cobblestone tu nemajú. Tak. Tak, máme ich 6. Jeden mi je totálne na hovno. Fuj to. Jak to funguje? Kurde. Stack za 8. A jeden mi stačiť bude teraz. OK, neviem koľko točíme, ale ja chcem z tohoto dlhé diely, takže kurde, ja som si chcel ešte vychylovať, vidíte. A to som totálne zabudol. To je tam napravo? Ne, naľavo. Tam, kde je najviac ľudí. Musíme si hlavne chytiť viacej týchto, to bude asi pre mňa najlepšie, lebo sa budeme najlepšie expiť. A nechcem zase nízke levely, lebo mi sa nechce expiť úplne všetko od začiatku, aj keď to expíte úplne od začiatku, tak si istí, že proste nebudeme mať nejaké šitné útoky a... Kurňa! Také celé to je zložité. Wow, spawnul sa nám tu ešte aj trainer. Podľa toho, aký máš level, podľa toho ťa vyzvem. 26, no tak to ti do prdele. No myšľam, či si ho chytiť a sereme na nej, zabijem ho. Oni to potrebovať nebudeme. Ja mám rád vodu. It's super effective. No. Čože, ešte sa nie... Toľko vážne si sa ešte nestotokal. No. Tackle. Thunder Shock. Nie! Práve teraz si použil Thunder Shock, Marípe. Blbíš. No, rozmýšľam. Ohnivé typy sú proti tomu najslabšie. My by sme mali nájsť nejaký vodný typ. Ale kde tu v prdeli nájdem vodný typ? Teda ohnivý typ, keď sa spamnuje väčšinou pri kamenných. A to je dosť malá pravdepodobnosť. Vodné typy nájdete samé tieto a neviem čo všetko, ale... Ale si mal asi zvoliť ohnivý typ, lebo ohnivý typ sa strašne ťažko hľadá. Good job, my logic. Ty vole, nelaguj teraz. Poviem vám, koľko cca už točíme. No. Vlastnosti. 14 plus ďalšie súbory sa robia. Tak ja neviem, koľko to môže byť. Čak uvidíme. Čo tu letelo. Starly! Starly, stoj! Starly, stoj! Ty zlobidlo!
Ty vole, nelietaj! No, výborne, critical hit. OK, Oshawott evolving. And we have a D.Va. D.Va. No. Moves. Razor Shell, good job. OK. OK, máme zatiaľ dobré útoky, si myslím. A... teraz nájsť nejakého kamenného typa, na ktorom sa budeme expiť. A s Razor Shellom budeme úplne pomaly neporaziteľní. Aj počkaj, vlastne on je... by som povedal, že on je šťastie aj normálny. Neviem, prečo ho dali za vodný. Razor Shell je... pokiaľ... počkaj, vlastne on to urobí z vody. Kurde! Vy si teraz len hovoríte, čo o tebe ide, o čom vôbec hovoríš, my ti nerozumieme. Ja vám teraz vysvetlím, o čom som sa snažil hovoriť. Razor Shell, o ktorom som už povedal, koršíš, lebo som z toho chcem. Čo som povedal o tom Razor Shelli, tak on sa robí vlastne, to je taký meč, ktorým proste ako keby že seknete. A on ho dosť často používa a on... neviem ako to nazvať, proste on... tak trošku on to je proste mušľa, on proste chytí mušľu a z tej urobí meč. Ale... no, ale... Pokéball. Corfish, you are my... ding ding. Ding ding. Corfish, use Harden. Go Pokéball! Click click. Click click. Click click. Corfish, use Harden. Ja ťa nechcem zabiť. Posledný krát Pokéball. Blik blik. Blik blik. I captured Corfish! Good job, lol, SOS. Tam je Squirtle. Anurid má vysoký level, toho chcem. No! Ty vole. Stoj! Ty debile. No. Razor Shell. To je not very effective. Na mňa. Tak čo? And a red. You are mine. And a reduce water gun. Ja použijem tackle. A ešte raz použijem tackle, aby ti ostalo minimum života. Ak ťa nezabijem, samozrejme. Tak ešte raz, lebo tento asi netrafil. No nič, posledný krát. Go Pokéball. I captured! Ty jo, dobre ja. A teraz, aké majú movie? No ty vole, to som teda nevyhral vôbec. Yes, yes. No, ok, toto nič. A tvoje movie. Metal Claw, Mudspot, Protect, ten nebudem potrebovať. Mudspot, ten... a ten tiež nebudem potrebovať. Ok. War...
Tiki. Warp Tiki. Kurde. Ešte si to môžem niekde ich zabíjať, nech mi ich zabije čosi. Máme hubový ostrov, tam sa potom budeme pozrieť, čo tam je všetko. Tu máme Krabiho, ten by mi ich mohol sundať. Ja použijem Razor Shell, po prípade ak tak sa na-expíme. No, Corefish, má len Bubble. Cookies, studio. Buble, poďme, buble. Jo, Eureka, ale má Stomp, ten by sa ho možno hodil. Metal Claw. Tomu ubereme dosť. Veď tak, ale musíš sa vlastne tým Metal Clawom aj trafiť. Was not very effective, ty voleš, a koľko mu to ubralo, a not very effective. OK. OK, divata teraz nebudeme moc potrebovať, tam je Cloister, pokiaľ sa spamnul, tak toho chcem, pokiaľ sa nespamnul, spamnul sa. Ty what? Razor Shell! Tackle, no! Corefish, used Bubble! Aura Beam, no tak to som v prdeli. Metal Claw! Metal Claw mu bere celkom dosť. A ten Cloister je zase moc silný. Pravda 40-ka, no. A on celkom, ale on je Bugtip. Teraz na tým, že by som si šiel chytiť nejaký lietajúci, ten je celkom dobrý. Ideme si nájsť. By som bol za toho, čo sme našli predtým, teraz zabudol som, jak sa volal. Skarmory je ten železný. Staravia je predchádzajúci typ, to viem. To viem na 100. Máme Jigglyho. Jigglyho nechcú. Tam bolo niečo ohnivé. To bolo jeho. Tak nič. Tam hore je Aerodactyl. Aerodruh. Fertil. Ty vole, takto k tebe sa budem dostávať dosť dlho. Kamaráde, si vybral si dobré miestečko. Dávam ti 500 zo 100 bodov. Do what? Razor Shell. Ty vaše roar ataky. Thunderfang. Teba potom chcem. Water gun, now. One more time, water gun. Zase roar. A na tomto náhodno, že on keď použije roar, tak jemu sa vyresetuje HP. Ferovoz level 1 000 000. Poď sem. Nezlob, poď sem. To je dosť veľký bug, tento bug sa mi na tom vôbec neľúbi. Stoj.
Nebudem ťa naháňať jak sprosté. Keď to jediné tu celý čas robím pomaly. No, raším. Kým je lag, no. Bubliny, kurňa. Enorite, Metal Claw, ty ho musíš ubrať poriadne. Už mne sereš. Teraz nemôžeš použiť tento, lebo ťa zabijem. Zase roar. Už nepoužívaj ten roar. Ty more jeden hlupý. No, ty vole. Máme tu 32, nevadí. Ten má Ice Fang. Aj Thunder. On mi ho zabil. No tak ja to vidím, takže tuto už asi ukončíme ten diel, lebo ja už na to nemám moc nervy. Mám taký pocit, že máme celkom dosť dlhý diel a hneď na toto budem točiť ďalší o chvíľku. Takže sa vám tento dielik páčil, dáte like a zatím sa majte a čusík.